životné sny rozplynú sa, potom Don Bosco si vždy tu vždy. Zabudni na starosti a buď vždy stále radostný, veď Boh Otec je blízko teba nás. Viva Don Bosco, Don Bosco vive, sei un amico della vita, 100 anni e di più. Viva Don Bosco, Don Bosco žije, nádej všetkých mladých si ty. Ty nepozeráš, čo bolo, a jasno vidíš v každom mladom túžbu po láske šťastí. Poď, budeme priatelia, a keď chceš, budem sprevádzať ťa na tvojej ceste životom. Viva Don Bosco, Don Bosco vive, sei un amico della vita, 100 anni e di più. Viva Don Bosco, Don Bosco žije, nádej všetkých mladých si ty. Drahí bratia a sestry, srdečne vás tu vítame. Zišli sme sa, aby sme privítali relikviu svätého Jána Boska, tohto veľkého svetca, otca, učiteľa mládeže. Prišli sme, aby sme ďakovali Bohu za tohto veľkého svetca, ktorého Boh daroval cirkvi, zvlášť mladým. Chceme prejaviť túto vďaku Bohu, chceme si vyprosovať milosti cez tohto veľkého svetca. Máme možnosť aj získať úplné odpustky. Je nám teda takým povzbudením, že Boh aj cez ľudí koná také veľké veci, ktoré urobil aj cez tohto veľkého svetca, cez svätého Jána Boska. Ako hovorí emeritný svätý otec Benedikt, sú to síce úbohé ľudské kosti, ale sú to kosti osobností, ktorých sa zmocnil Boh a robil s nimi veľké veci. Tak nech naše srdce naplní takáto vďaka. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Pán s vami. Modlíme sa. Bože a Otče náš, Ty si vzbudil vo svojej cirkvi svätého Jána Boska, aby mladým ľuďom ukazoval cestu spásy. Pomáha nám podľa jeho príkladu verne nasledovať Krista, nášho učiteľa a Pána, aby sme mohli so svojimi bratmi a sestrami dôjsť k Tebe do večnej radosti, skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Amen.